nie je to influencerka, ale jedného dňa podľa mňa tuto príde nejaký zvrat, ona sa začne esteticky upravovať, potom začne si píchať nejaké Monjaro alebo čokoľvek a vypracuje sa možno na nejakú influencerku. Takú, ako poznáme, hej, tie tuctovky. O toto ide. Vyvolať hejt, potom sa nájdú nejakí hrdinovia, ktorí sa jej začnú zastávať, keď sa jej to otočí, tých ľudí bude pribúdať. A ona teraz už aj v tomto rozhovore, ktorý tuto mala, vlastne ospravedlňovala alebo vysvetľovala tie svoje pochody, to, čo ona vlastne hovorila. Pomalinky to začína vysvetľovať, pomalinky to začína obhajovať, hovorí, že v tom prípade, ak by, tak vtedy by mal priateľ zarábať 1 000 000 a že jej v tom bude zarábať 1 000 000, lebo oni to tak majú nasmerované, ona ho bude podporovať, neviem čo. Už som niečo aj o tom príjme, ktorý dostáva vlastne od Toma a tak ďalej. Čiže hej, spravila si šortiky, spravila si reelska, povedala tam ten hook, ktorý TikTok, YouTube a všetky sociálne siete potrebujú a na základe toho si pekne pritiahla hejtovacie publikum. To hejtovacie publikum pekne hejtilo, až sa tu nejaký pár muškatierov sa nám tu zjavilo, ktorí ju prišli podporovať a ktorí jej prišli dodať tú odvahu, že áno, my sme tu s tebou, nie si na to sama. Ja viem, že to, čo ona rozpráva, nie je pravda, ale už som ju prekúkla, že kvôli čomu to rozpráva. Pekne si to celé otočí, bude sa zastávať vlastne žien, ktoré majú nejakú vyššiu hmotnosť alebo ľudí všeobecne. Ale proste myslím si, že jedného dňa o pár rokov, čo ja viem, o 10 rokov, bude z nej úplne iná terka, aká je teraz.